Moje meno je Matej Uhás, zastávam pozíciu IT manažéra spoločnosti. Som už aktuálne 14. rok. Mám za sebou v podstate históriu, som prešiel od juniora až po súčasnú pozíciu. Takže v podstate viem presne, ako firma fungovala, ako funguje a kde sú naše problémy, ktoré potrebujeme riešiť. A zároveň je tu so mnou kolegyňa Viktória Miščenko, ktorá aktuálne vedie náš service deskový tím a teda má pod sebou primárne tím chalanov, takže ja predám ešte slovo, aby sa mohla aj ona predstaviť. Dobrý den. Tak, já jsem v Ekejsu vlastně už skoro 4 roky a taky jsem začínala jako junior na IT supportu a teď po skoro 4 letech jsem tady a prezentuju vám Alvo, takže myslím si, že je to velký krok vpřed a mám zase tu výhodu toho, že jsem zažila ten service desk jak z té strany toho řešitele na tom supportu, tak i toho team lídra, kde se snažím mít přehled o tom, jak ty moji zaměstnanci jakoby fungujou a je to super. Tak my si budeme tento mikrofón asi posúvať, lebo nejaké časti prezentácie teda bude prezentovať jeden z nás a potom niečo iný. Tak, začnem tak netradične. Prečo Ekejs? Veľa ľudí má problém s našim názvom našej spoločnosti, nakoľko je to také, znie to ako nejaké slovíčko, nejaký význam by za tým mal byť, tak áno, je za tým nejaký význam. Či je to vhodne zvolený názov spoločnosti, to nechám otvorené. V podstate žijeme s tým, dokázali sme to vysvetliť aj našim medzinárodným klientom. V jednoduchosti Ekejs je skratka od accounting a ACE, nakoľko v minulosti sme si dali ambíciu, že chceme byť účtovné ESO, čo dnes už nie je úplne tá naša primárna ambícia, nakoľko to portfólio služieb je oveľa väčšie, ale v podstate tá skratka zostala a zatiaľ teda nad rebrandingom neuvažujeme. Potom v tej mojej prezentácii ešte sa objavuje taký hashtag DoITRight, k tomu sa za chvíľku dostaneme, keď sa dostaneme k Alvau, súvisí to s Alvaom. Tak, krátko o spoločnosti Ekejs. V podstate aktuálne poskytujeme služby v 50 krajinách, z toho vlastné pobočky máme v 8 krajinách. Sú to Slovensko, Česko, Poľsko, Maďarsko, Rumunsko, Ukrajina, Anglicko, Južná Afrika a podobne. V minulosti sme pôsobili aj na ruskom trhu, ale bohužiaľ tam sme museli toto naše pôsobenie ukončiť. Máme zhruba 15 000 klientov, veľa z našich klientov sú medzinárodné korporácie, takže celkom si prechádzame rôznymi auditmi a podobnými záležitosťami. Aktuálne, teda mesačne, myslím si, že to číslo už nie je úplne up to date, ale robíme okolo 200 000 plus výplatných pások, čiže je to relatívne dosť miest. Keďže robíme tých medzinárodných klientov, museli sme prejsť certifikáciami, čiže máme ISO 27001 aj 9000 jednotku a zároveň ešte musíme prechádzať všetkými tými SOC auditmi a podobnými vecami. Čo sa týka vlastne zamestnancov, zhruba 750 zamestnancov, takisto to číslo pribúda. Z hľadiska počtu koncových zariadení je to zhruba 1000 koncových zariadení. Sme kompletne v cloude. Kompletne, myslím, 99% infraštruktúry dneska nám beží v Azure cloude a tam sme dneska na nejakých 150 plus serveroch. A čo je ešte taký naši špecifikum, tým, že máme vlastne veľkých klientov, tak s týmito klientami sa snažíme integrovať, to znamená všetky tie podklady, ktoré nám dodávajú, aby sme vedeli počítať účtovníctvo, prípadne mzdy, riešiť daňové záležitosti, tak klienti vyžadujú už nejakú formu integrácie od nás. Takže vlastne máme integrácie, ktoré zastrešujeme aktuálne interným IT oddelením. Tak, čo sa týka Ekejsu ako takého, ja som v tejto spoločnosti začal v roku 2010. To je vlastne aj bod, kedy sme si začali budovať interné IT. Na začiatku vlastne naša spoločnosť fungovala na full outsourcingu, mali sme partnera, ktorý vlastne zastrešoval celé IT, či už serverové veci, či už koncové zariadenia a podobne. Bola to inak česká spoločnosť. V 2010 sme vlastne prešli alebo začali budovať interné IT. Ja som bol viac menej prvý človek v Ekejsi, ktorý sa tomu venoval a postupne sme to rozšírili na zhruba, dneska nás je 20 ľudí, 20 kolegov, ktorí riešia teda IT služby interne. ISO audit sme absolvovali už v 2012 roku, od toho vlastne sme boli nútení nastavovať procesy
Už v roku 2013 sme si vyskúšali iné service deskové riešenie. OS Ticket, možno niektorí open source poznajú, alebo tí, ktorí sa pohybujú v open source oblasti, poznajú toto riešenie. Bolo to také, že v podstate ITčko si vymýšľalo nejaký service desk, neujalo sa to, nebolo to dobre uchopené, nemali sme s tým skúsenosti, takže vlastne sme to ani vo finále nepoužívali. V 2016 roku sme migrovali do Office 365, v 2018 začali riešiť Alvao, čo sa ukázalo tým, aký bol celosvetový vývoj, ako veľmi dobré načasovanie, nakoľko počas pandémie sme boli už schopní vlastne všetky veci riešiť remotom. Kompletne sme vlastne vtedy prešli na remote prácu, či všetci zamestnanci fungovali z domu a Alvao nám s týmto výrazne pomohlo. V roku 2019 sme začali vlastne migráciu do Azure a zároveň sme boli jedna z prvých firiem vlastne na slovenskom českom trhu, ktorí začali využívať Azure Virtual Desktop, čož bola aj výhoda, ale aj sme si na tom trošku nabili hubu. Takže na druhú stranu partner, ktorý nám s tým pomáhal, tak dneska je jeden z mála certifikovaných pre túto technológiu. No a minulý rok sme začali s implementáciou Intune. Ako môžete vidieť, sme Microsoft Friendly Company, to znamená, že naozaj implementujeme takmer všetko od Microsoftu, bavíme sa o Sentinely, Defenderi a tak ďalej. Tak, ako vyzerala IT podpora predtým, než sme nasadili vlastne Alvao produkty? Mám to v úvodzovkách, Service Desk v úvodzovkách, zdieľaný mailbox, kam nám padali jednak teda nejaké notifikácie zo systémov, užívateľské požiadavky a ešte rôzny spam, či už zálzy a podobne, takže vlastne to bol vlastne neprehľadný mailbox. Zaviadzali sme si do toho nejakú kategorizáciu, nejaké farebné štítky, vymýšľali adresárovú štruktúru. Vo finále nedokázali sme aj takto mať prehľad, mali sme tam kopec zabudnutých požiadaviek, nikto netušil, že či niekto to teda rieši, nerieši, ako to rieši a podobne. Čo sa týka assetu, keďže sme účtovnícka firma, tak v podstate excelovská tabuľka. Vidíte to? OK, dobre, lebo nám to tu zhaslo. Tak skúsim sa obrátiť takto. Čiže excelovská tabuľka, výhody a nevýhody excelovskej tabuľky, asi tí, ktorí ste to takto používali, viete, že je to aktuálne, ale s určitými rezervami a čokoľvek nad tým robiť je v podstate náročné. Tak, čo sa týka implementácie Alvao Vacancy, v podstate začali sme v roku 2018, skončili sme s hviezdičkou v 2020, pretože môj názor je, že implementácia ešte do dnešného dňa neskončila, nakoľko ten produkt stále rozširujeme, ale keď si dávame nejaký milník, tak to bolo takéto úvodné a postupne teda pridávame ďalšie služby, riešime ďalšie moduly a podobne. Alvao bola prvá aplikácia, ktorú sme rozbehli v cloude, v Azure. To bola úplne prvá produkčná aplikácia, ale máme to tam rozbehnuté teda v režime IaaS, čiže riešime si tú infraštruktúru, staráme sa o to a zatiaľ nad SaaSom teda neuvažujeme. Tuto vlastne mám nejaké obrázky z našej adopčnej kampane, kde tiež sme si prešli teda celkom zaujímavou skúsenosťou a ešte tým, že pôsobíme v viacerých krajinách, aj tá adopcia fungovala vlastne v niektorých krajinách úplne inak. Do dnešného dňa bojujeme s rumunskými kolegami, ktorí odmietajú zakladať tikety, ale už postupne sa teda učia, že keď nie je tiket, tak proste problém neexistuje a tým pádom sú vo finále donútení založiť ten tiket. Skúšali sme to rôznymi kuchynkovými nálepkami, proste komiksami, jamerom, všetkým možným. Takže pomohlo to, ale ešte stále si myslím, že aj v tomto smere máme čo robiť. Hore máme vlastne uvedené, my sme od začiatku využili viaceré moduly Alva, nebudem teraz tie moduly vymenovávať, každopádne je ich tam dosť a s touto skladbou sme v podstate spokojní. Tak, a teraz odozdám slovo kolegyni, ktorá vám viacej povie o Service Desku a Asete. Děkuji. Tak, pro nás bylo teda hlavní nasadit nějaké řešení jako primární platformu pro komunikaci s IT. A proto nám právě slouží Alvao Service Desk, ve kterém řešíme spoustu různých věcí přes incidenty, change requesty. Máme tam
agendu Access Rights, to znamená, že řešíme tam zakládání, požadavky na zakládání nových uživatelských účtů a tak dále. Co nám hodně pomáhá, je v podstatě ten modul Knowledge Base v Alveo Service Desku, kde si my jako IT support šerujeme různé manuály, které právě třeba pomáhají nováčkům na juniorním supportu. A co ještě opravdu oceňujeme, tak jsou ty current news, což nám pomáhá právě informovat naše zaměstnance o nějakých výpadcích systémů, případně když je nějaký větší incident, že nevím, spadl server, což asi není úplně ideální, ale v podstatě můžeme o tom informovat a oni se můžou nějakým způsobem přizpůsobit. Mně hodně pomáhá v Alveo Service Desku to, že můžu filtrovat různě mezi těmi požadavky a můžu si dělat rychlý přehledy právě o různých typech těch requestů, takže to je hodně fajn pro nás, pro IT support. A co se týká Alveo Asset Managementu, tak ten samozřejmě používáme klasicky pro evidenci hardwareu a pomáhá nám to například i hlídat nějaké vypršení záruk u zařízení, kdy potom víme, že tamhle na tomhle oddělení musíme obnovit hardware a tak dále. A další velká pomoc je v podstatě elektronická agenda předávacích protokolů. My jsme, doufám, od roku 2019 v eCaseu vlastně, kvůli eCaseu nebyl sražen jediný strom kvůli předávacím protokolům, protože je opravdu snažíme se vést všechny v té elektronické podobě. Takže takto k tomu základnímu využívání těchto platform a co se týká nějakých takových vychytávek u nás v eCaseu, tak co se týká Alveo Service Desku, tak my si vlastně programujeme vlastní custom formuláře. Tamhle kolega sedí, když tak, kdybyste měli nějaké otázky, tak klidně můžete za ním, já vám na ní ukážu prstem potom. A on se v podstatě naučil JavaScript a teď si v podstatě sami děláme ty custom formuláře, což je fajn v tom, že si opravdu ten proces můžeme nastavit tak, jak ho potřebujeme my. Jelikož máme právě ty custom formuláře a ten náš service desk funguje ve více zemích, nejenom v Česku a na Slovensku, tak máme i vlastní překlady toho service desku, ať už určitě máme na 100% přeložený service desk do polštiny. Myslím, že maďarštinu tam taky máme a i vlastně v ruštině to taky máme pro naše ukrajinské zaměstnance, takže ještě takto vlastně si překládáme všechno v service desku. Pomocí service desku řešíme i speciální procesy, jako například, když náš zaměstnanec potřebuje přístup do nějaké banky, kde v tom vlastně figuruje i oddělení našich interních financí, tak můžeme v podstatě ten požadavek nastavit tak, že je přehazovaný mezi různými řešitelskými týmy, což je hodně efektivní. A jak jsem říkala, vlastně máme celou agendu Access Rights a taky agendu externích účtů, celou vlastně v service desku, takže když někdo potřebuje zakládat nějaké požadavky, nějaké nové účty, tak musí do našeho service desku. A v rámci této agendy máme vlastně ještě integraci na Active Directory, kde si z Active Directory vlastně taháme nějaké informace, které jsou potřebné na to založení, ať už do jakého departmentu nastoupí ten člověk nový a tak dále. Další věc, taková zajímavá je, že teda v Azure Virtual Desktop, používáme teda Azure, tak tam máme single sign-on na ten Alveo Service Desk, což je dost user-friendly, když se snažíme právě naše zaměstnance dotlačit k tomu, aby teda zakládali ty požadavky. A další věc jsou automatické requesty, ať už se jedná o requesty z monitoringu, kdy právě nám z Microsoft Azure chodí informace o nějaké vyšší vytíženosti serverů a tak dále. A případně ještě i automatické requesty na případné kontroly hardwareu, který taky
IT supportu dost pomáhají v tom, že se nezapomíná na nějaké pravidelné úlohy. Tak a co se týká nějakých specialitek v Alvao Asset Managementu, tak my ho dost používáme na evidenci speciálních zdrojů, ať už se jedná vlastně o evidenci certifikátu, kdy si tam můžeme nastavit atributy, kdy nám například ten certifikát vyprší, aby jsme věděli, že tamhle se to musí prodloužit. Stejně tak u našich zakoupených domén, tam máme taky v podstatě nějaký monitoring nad tím, když má ta doména v podstatě jakoby zakoupení ty domény vypršet, tak nám chodí automatický requesty do service desku, že je to potřeba obnovit a daný řešitel vlastně už o tom ví a může to vyřešit. A další věc, kterou evidujeme v Alvao Asset Managementu, jsou naše vlastně cloudové zdroje z Azure. A tam zase právě máme ty integrace na Active Directory a na Microsoftí technologie, kdy zase si můžeme v Alvao Asset Managementu zobrazit, kolik má daný server, ramky a tak dále. Takže je to takové rychlé pro IT support na dohledání informací, které potřebují vědět. Ďakujem, Viki. Prejdeme na jednu takú zaujímavú vec, a to je Power BI reporting, ktorý sme vlastne od začiatku mali nejako vymyslený a chceli sme si ho dosť výrazne customizovať. Vznikla z toho lesson learned, nakoľko vlastne sme investovali dosť času do toho, aby sme si vydefinovali, aké typy reportov v Power BI by sme chceli mať. Bolo to vyslovene pre naše potreby. Vytvárali sme tzv. Managing Director reporty pre riaditeľov pobočiek, satisfaction reporty, prípadne pre riešiteľov a zároveň aj pre užívateľov. Na čo sme ale teda narazili, a je to teda tá lessons learned, je, že tieto custom reporty sa nám začínali rozpadať za každým updateom Alva na vyššiu verziu, nakoľko za tým je nejaký dataset a vlastne v momente, ako dojde k nejakej zmene v Alvao databázi, tak vlastne je potrebné ten dataset prerábať a je potrebné v podstate prerábať aj reporty, ktoré ten dataset prípadne používajú, čiže po relatívne veľkej dobe alebo relatívne veľkom čase, ktorý sme investovali do prípravy týchto reportov, sme skončili v podstate na tých screenshotoch, ktoré vidíte hore, že síce report je fajn, vyzerá pekne, ale vlastne dáta v ňom nie sú, takže ukázalo sa, že čo sa týka Power BI reportingu, určite odporúčame používať to, čo pripravuje natívne Alvao, nakoľko to custom je síce pekné, ale bude tam vždycky spoločnosť bojovať s tým, akú má knowledge databázy Alva. Prípadne my sme mali vlastne externú spoločnosť, ktorá nám pomáhala so samotným tým Power BI. Oni zase vedeli vyriešiť tú Power BI stránku veci, ale nepoznali databázu, čiže neboli schopné tie datasety v podstate nejakým spôsobom aktualizovať a nedostali sme sa viac menej nikam. Čiže jednoznačne sme sa naučili, že proste, čo sa týchto reportov týka, tak aktuálny stav je taký, že odporúčame používať tie natívne Alvao reporty. A k těm reportům jenom tady takový další slide, kde vlastně vidíte, jak vypadá ten report pro ten service desk náš. My si ho snažíme updateovat každý týden a ukazovat si ho na pravidelném meetingu a děláme si tam vždycky srandičku z toho, kdo má červený čísla, že jo, aby teda se snažil dohnat ty ostatní kolegy. Tamhle jeden kolega měl hodně first response splněných za poslední týden, takže to je takový plusík bezvýznamný pro toho kolegu. Nicméně ještě tam mám dva další grafy a to je vývoj počtu requestů vlastně od implementace Alva v Case. A jak vidíte, ten horní, tak to jsou ty requesty a vlastně už rok 2020 a 2023, tak ten počet těch requestů se tam poměrně dost zvýšil a myslím si, že Alvao Service Desk nám hodně pomohl za dob covidu, protože prostě vzdáleně se dneska dá vyřešit spousta požadavků a ta platforma nám k tomu byla opravdu jako nápomocná. A ten další graf, tam v podstatě je znázorněno to, jak jsme v rámci těch let navyšovali počty uživatelů a zařízení
Takže takto pro představu. Ďakujem. Čiže vyzerá to tak, že u nás bude ten ustálený počet requestov zhruba na tú našu veľkosť spoločnosti, tých okolo tých 12-11 tisíc ročne. Videl som tu už dneska nejaké iné grafy, takže asi to tak sedí s tým, čo sme videli aj od inej spoločnosti. A čo sa týka tých zariadení, tak tam vidíte, že my ako spoločnosť rastieme stále. Takže postupne navyšujeme teda počty licencií a zároveň teda nám narastá aj počet vyriešených problémov a zároveň aj počet ľudí v IT. Uvidíme, ako to bude tento rok, nakoľko aj vlastne v našej oblasti už dochádza k nejakým zmenám a aj spoločnosti hľadajú proste, kde ušetriť. Tak, na čom ešte teraz aktuálne pracujeme a čo máme nejakej roadmape? V podstate snažíme sa pripraviť si aktuálne agendu spracovania security dotazníkov. Súvisí to s tým, čo som ukazoval na začiatku, s našimi certifikáciami a tým, že robíme medzinárodných klientov, tak okrem toho, že musíme teda prechádzať nejakým externým auditom, okolo čoho je dosť veľa agendy, tak každý jeden vlastne externý klient typu Amazon, IBM a podobne má vlastné audity, ktorými audituje svojich dodávateľov a sú to pre nás niekedy až ročná práca v podstate alebo desiatky MND-ov, ktoré s tým trávime. Je to milión dotazníkov, ktoré nám posielajú a chcú všetko potvrdiť, screenshotovať a tak ďalej. Dnes sme to riešili mailami a aktuálne to chceme vlastne celú túto agendu vyriešiť v rámci service desku. Custom apps nad službami. Tam v podstate my pracujeme na nejakých inteligentných schovávaniach vo formulároch, výberov polí vo formulároch. Riešime tam SLA cez víkend, ako sa k tomu podstavilo. My support neposkytujeme cez víkend, takže aby aj toto bolo nejakým spôsobom vyriešené. A nejaké časové limity. Trebárs, aby si na založenie účtu nevedel vytvoriť proste niekto z HR ticket v piatok o 12:00 a čakal, že my tam máme štandardne 3 dni, že v pondelok to bude mať hotové. Takže aj toto sa snažíme nejako ošetriť, lebo to je bežná prax. A zároveň nás čakajú teda nejaké integrácie s novým HRM a interným fakturačným systémom, kde by sme chceli dosiahnuť to, že vlastne tí, ktorí riešia tikety v service desku, nebudú už vykazovať nejakým spôsobom hodiny niekde inde. Dneska máme 2 systémy, kde to musia tí ITčkári robiť, čiže nestačí, že vyriešim tiket, ale proste musím ešte to, že som vyriešil ten tiket, vykázať v nejakom inom systéme. A plus máme tam ďalších x vecí, čo sme napríklad do dnešného dňa nedoriešili, napriek tomu, že Asset máme už od roku 2018, respektíve keď zoberiem, že sme ukončili ten projekt 2020, tak evidencia licencií je niečo, čo nám pokulháva a je to presne o tom, že všetko ostatné malo prioritu, ale postupne sa k tomu vraciame, nakoľko tam je proste potenciál nejakej úspory, takže aj toto je jedna z vecí, ktorú by sme chceli v rámci tohto roku doriešiť. A zvážujeme teda migráciu do Azure SQL, aby sme sa nemuseli starať o databázový server, ktorý dneska tam beží, nakoľko samozrejme je potrebný upgrade, je potrebné sledovať verziu operačného systému, čiže tuto by sme chceli aspoň touto formou prejsť do Azure SQL, čiže do platformnej služby a tým, že vlastne používame hromadu custom vecí, tak dneska nie sme úplne ready na SaaS od Alva, aj keď by to bolo pre nás možno zaujímavé, ale v súčasnej dobe to v podstate nie je možné. Tak, a teraz máme priestor na otázky a ešte potom doplním to Do IT Right, lebo to mi úplne vypadlo, na to sa ospravedlňujem a dovysvetlím to.